hodina. Toto je, toto sa ma bytosne dotýka aj teda... Zmysel pre humor sa po 50-ke dramaticky stráca, tvrdia to psychológovia z univerzity v britskom Glamorgane. Zlomový bod, pozor, prichádza vo veku 52 rokov, ja, lebo vtedy vraj pre ľudí prestáva byť život zábavný. Po 60-ke drasticky narastá množstvo času, ktoré osoby venujú tomu, že sa znepokojujú. Podľa výskumu sú britskí dôchodcovia znepokojení takmer 2 hodiny denne. Ja som ešte mladá. Ja som ešte mladá. Pred 18 rokmi prestal byť pre mňa život zábavný. Ale je pravda, že mladí sa radšej smejú ako starí. Ja som si to tiež všimla, ale tiež nemajú dôvod. Lebo jeden napríklad spolužiak mojej dcery sa až za brucho chytal a tým spolužiakom rozprával takú strašnú srandu, že ich suseda opustila manžela, utiekla od muža. A ďalší spolužiak povedal, že na tom sa smeješ, ale že utiekla s tvojim otcom, to už zatlkáš. Ty sa tiež... My sa tiež často chytáme za brucho, ale nie od smiech. Je to strašne vtipné toto, že dôchodcovia sú znepokojení takmer 2 hodiny denne. Britsky. Britsky. Lebo naši na to nemajú čas. Naši, napríklad, čo máme susedovcov, na chate, na lazoch, tak ten je od rána do večera, je tam suseda a tá je od rána do večera nespokojná a nespokojnejšieho človeka od nej nespokojné niet, lebo ona už ráno je nespokojná, že už zase tie sliepky sproste, už je to beha po dvore, už je toto. Potom musí nakrmiť, potom musí vyhnať, potom musí ísť nachystať jesť, potom už je potom pomalý obed, teraz rýchlo ešte chlapom zaniesť, potom sa ona musí trepať hore, on sa musí zase vracať dole, keď lebo vyšla hore. Potom sa len zase kúka tým kravám do toho zadku s prepáčením a potom to ešte musí večer podojiť, neviem čo, ešte vnúčence preplieskať, nakrmiť. A napoje ešte a po celom takomto dni televízia. V ktorej vidí Lukáša. Ale ja takže 2 hodiny to je úplne nič. Ja si myslím, že to je naopak. Však čím je človek starší, tak tým už je taký... Prostejší. No, aj to sa stáva, ale že je taký slobodnejší, že už si môže robiť srandu z čohokoľvek a tak. Ja som mal jedného takého známeho, teda, a ten dovršil 60 rokov a tak, a z ničoho nič mi hovorí, ja už mám 60 rokov a už mám toto za sebou, ja už začnem hovoriť pravdu. A to bolo ešte to za socializmu, inak. No. Ale nehovoril. No, takže mal zmysel pre humor. Mňa to veľmi vystrašilo, Marianko, táto téma, čo si vybral, lebo ja mám presne 52 rokov. No teraz, a teraz by... Vidno, že vás život prestáva baviť. Vyslovene to na vás bytno. Ja neviem, robte dačo. No, ja som prvé... Čo robíte večer? No, ale vyzeráš na 51, fakt. Ja už tebe povedať vek. No. Nie, ja som sa fakt vystrašila a koho sa opýtaš, keď je nie najbližších, ktorí s tebou žijú, tak hovorím, tak sa na mňa pozrite. Máte pocit, teda muž a dcera, že nejako dramaticky, ako si tuto vybral, že strácam zmysel pre humor? Tak dcera... Samozrejme. Keďže potrebuje peniaze na dvere, tak samozrejme odpovedala správne, nie, maminka, nie, stále je to si vtipná, veľmi to v poriadku. A môj muž bol ticho. Tak hovorím, ty čo si ticho? Pohľad úplne hovorím, ticho. Ty, ako, nepotrebuje ty... peniaze. Toto je... To je už asi lepšie, to ale musím to povedať, lebo on sa zamyslel, už to bolo zaujímavé, ako rozmýšľal... Že sa zamyslel? Rozmýšľal chvíľu a potom povedal vetu, ktorú keď ja vám o chvíľu poviem, hovorím, za to, keď mi to dovolíš povedať, bude za to potlesk, prosím vás, tak keby aj nebol tak spontánny. Ja som mu teda povedal, tak máš pocit, že strácam dramatický zmysel pre humor? A on povedal, hlavná vec, že nestrácaš pamäť. Bravo. Keď dovysvetlil, kto to povedal? Lebo mi povedal, že keď stratíš humor, budeš vedieť, kde. No to je úžasné. To je podľa mňa taký epigram, aj nie? On ti hovorila, budú tliesky. Ja mám...